Místo. Hra na vyhľadávanie pamoskov je jedna z mojich najobľúbenejších. A pozrieme sa na to, ako to pôjde Maple. Pošlem ju do búdičky, tam bude čakať a ja zatiaľ poschovávam na balkóne odmeny. Maple už dokáže vyhľadávať pamosky, ktoré sú v rôznych výškach, sú schované v kvetináčoch a musí ich nájsť naozaj nosom. Veľmi ju to baví a rýchlo sa v tom zlepšuje. Musím teda stále vymýšľať a hľadať nové, ťažšie skrýše. Náročnosť hry zvyšujem aj tým, že Maple musí celý čas čakať v búdičke a nesmie odtiaľ vybehnúť, dokým k tomu nedostane povel. Spátky. Ale niekto bol netrpezlivý. A tu vidíme, že Maple to nevydržala a vybehla z búdičky, takže teraz musí svoju chybu opraviť, navedem ju späť a pamosky môže ísť zbierať až na môj povel. Tak, hľadej. A tu Maple už beží a hľadá pamosky. Najprv ide na miesta, kde už v minulosti pamosky našla, tam ale nie sú. A tým pádom musí používať nos a vyhľadať pamosky na iných miestach. Výborne, správne. A už tu máme prvý úspech, to Maple povzbudí a nadšene hľadá ďalšie pamosky. Hľadej. Správne, áno. Hezky. Našla, šikovná. Tak je hezky. Hľadej ešte, hľadej. No, hľadej. Super. Tu sa dostávame k náročnejším miestam. Pamosky sú schované uprostred kvetiny. Uvidíme, či to Maple nájde. Áno. Perfektné, ide to výborne. A ešte hľadej. Tak je, hľadej, výborne, správne. A ešte tu máme minimálne jeden. Poď, hľadej. Hľadej. Ak je stratená, tak jej trošku pomôžem, ale na budúce to už nájde určite všetko sama. Hľadej. Tady. Tady, hľadej. Áno, výborne, šikovná, perfektná, hezky. Poď na, holka. Všetko našla. Ideálny výsledok, spokojné sme obidve.